Je tu ďalší diel série Rondoko Quiz. Mám iba jeden život, jednu nápovedu. Žiadne ovplyvnenie. Ktorá krajina pokrýva 50% juhoamerického kontinentu? Brazília. Na aký hudobný nástroj hrá Pavel Šporcl? Pavel Šporcl. Trúbka, husle. Husle sú bežnejšie. Pavel Šporcu. Neviem, kto to je. V roku 2019 získal majstrovstvo sveta vo formuliach 2019. Hamilton. Hlavné mesto Indie, Nové Dili. Ktorý politik povedal, pokiaľ budeme ľuďom predvoláme hovoriť, čo máme v plánu, nikdy nevyhráme. Topolánek. Ktoré písmeno bude na miesto otáznika? Používame anglickú abecedu. Na gab. Klesá to. Má dve rovnaké IEE. To je zvláštne. Možno, že treba to premeniť na písmena, na číslice. Tak skúsim si nájsť nejakú stránku. Anglická abeceda. Wikipedia. Takže budem to prepínať, kde to mám. Enko. Enko je 14. Enko je 14. Musím si to napísať na nejaký papier, takže 14 enko. Ideme ďalej, potom je tam G. G to je 7 písmeno. 14, 7. A ďalšie bude. 7 je čierne. Bčko by mala byť dvojka. 14.7.2. A aký je čas? Neviem, či to stihnem. IEE. I je čierne. IEE. I je 25. A Ečko by malo byť 5. 5.5. Takže 25.5.5. Čierne je toto. A ešte posledný XD. Xko je 24 a Dčko by mala byť 4. Teraz to len rýchlo spočítať. Takže tie čierne dokopy dávajú 30, 41. Tieto. Nepasuje to. 30, 37, 41. Keby sme to šli v poriadkoch, 21, 23. Prvý riadok 23, druhý riadok 35. Nevidím, aký tu je systém. Čo mám ako nápovedu? Hlasovanie ostatných. To ma môže zachrániť F-ko. Prečo by tam malo byť F? F je 6-ka. Tuším, prečo F-ko. Používame anglickú abecedu. 24, 20, 34. Posledný riad by bol 34. A riadu na ten 35. Len tento, iba 23. Po slobcoch 13. 16. Ne, ten bude veľa. Nevidím tam systém. Ako sa volá spevák skupiny Vanastovi vieci?
Robert Codin, Eva Perón bola manželkou prezidenta Argentíny. Medzi suverénne mestské štáty nepatrí Berlín. Doktora Arnošta Blažeja hral Jozef Abraham. Ešte stále žijem. Ako sa volá žiarlivý manžel Rákosník? Turek. Ktorá krajina zabera celý Apeninský polostrov? Taliansko. Dynamit vynašiel Nobel. Ako sa volá otec Homera Simpsona? Otec Homera Simpsona. No, tiež Homer Simpson? Nie. Otec Homera Simpsona sa volá A.B. Simpson. A týmto končím.